Hello, hello, Weekend P2 a video o tom, ako sme si naplánovali naše off-road Alpy. Kto videl krátky film o tomto tripe, ruka hore, kto nie, nech to napraví, link dole v popise. V tomto videu, prečo ti pomôže táto knižka, prečo sme vyštartovali vo štvrtok, kde prespíš zdarma, aký veľmi off-road upravený vehikel potrebuješ a prečo sa na niektoré trasy skrátka nedostaneš, alebo ako to zariadiť, aby si sa tam určite dostal. No a aký zhruba budget na toto potrebuješ, hlavne nezabudni na cash. Alpy bez asfaltu. Túto knižku bravúrne spracoval Michal Novák. Ďakujem, lebo mi náramne uľahčila proces prípravy. Určite si ju kúp, ak plánuješ podobný trip, ale pozor, nenájdeš v nej všetky miesta, o ktorých bude toto video a rovnako sú niektoré info v nej už trošku neaktuálne, čo bude určite po nejakom čase platiť aj o tomto videu. Takže neber všetko, čo sa tu dozvieš, za 100% dané. Táto knižka je skrátka super. Máš tu spísané trasy, GPS koordináty, odporúčania na miesta, na prespanie, skrátka všetko. Vysoko v horách nie je vôbec signál, takže ak na čo si zabudneš, Google v mobile ti nepomôže. Keď máš túto knižku pri sebe a stiahnuté offline mapy, odporúčam mapy.cz, nemáš problém. Takže ešte raz, Alpy bez asfaltu, tu Michal Novák. Ďakujeme za kus skvelej práce. Ako si zvoliť trasy na takomto tripe, aby som videl maximum? Keď nemáš nekonečno voľna, tak na to ideš asi takto. Najprv som si určil top trasy, ktoré skrátka chcem vidieť a top miesta, na ktorých chcem stanovať. Do toho prišla rovnica, že nie všade sa dá ísť autom v hoci ktorý deň a čas. Takže toto maj na pamäti, keď budeš skladať trasy. Prvý a posledný deň. Výsledkom bola v mojom prípade nutnosť vyraziť vo štvrtok. Nudný presun diaľnicou tam a späť, keby nemám deti, idem priamejšie. No dali sme si pauzu na Lago di Garda, alebo skrátka prečo nie. To isté v smere domov. Tam sme išli cez Rakúsko-Nemecko, a teda Brennerský priesmyk, naspäť sme išli cez Graz. Už by som volil iba trasu cez Graz, kilometrovo je to skoro rovnako, je to síce menej zaujímavé, ale ako si sa zase kontroluje na hraniciach, plus nazvem to severná trasa bola viac rozbitá a išlo sa pomalšie. Keby mám viac dní čas, tak by som išiel cez Slovinsko s prestávkou kdesi v oblasti Triglavu. Natiahlo by to trip o ďalšie 2 dni, bolo by to ale ďaleko príjemnejšie. Druhý deň. Presun z Lago di Garda diaľnicou do bývalých kasární Seguret, tu začal prvý offroad. Z diaľnice z les v mestečku Susa, tu v prípade potreby nakúpiš zásoby na večer a dotankuješ plnú. Pár kilometrov po asfalte do osady Monselier a tu začne offroad. Tabuľa posprejovaná, ale autom sa môžeš ísť iba v stredu a sobotu, pokiaľ nie je v Taliansku sviatok, pretože tu začína trasa na Monte Jaferau, respektíve do Forte Foens, avšak táto časť cesty je zrútená, takže iba na Jaferau. My sme tu boli v piatok, takže áno, šli sme do zákazu vjazdu, lebo sme chceli prejsť iba kúsok ku kasárňam Seguret, kde sme kempovali. Bolo nám povedané, že toto sa toleruje. Najzaujímavejšou časťou tohto úseku je samozrejme tunel cez galériu Seguret. Ten postavili už v roku 1906 a pravidelne sa stáva, že je zavalený, respektíve vytopený. Medzi rokmi 2013 a 2018 bol úplne uzavretý, samozrejme je úzky, bez osvetlenia a plný vody. No a je dosť dlhý, takže predtým, než doň vlezieš, chvíľu pred ním postoj a čakaj. Odtiaľ veru nechceš cúvať. Ťažko povedať, dokedy bude táto sranda prejazdná, ale bolo vidieť, že sa na tuneli, lepšie povedané v ňom, nedávno pracovalo. Hneď za tunelom sú kasárne Seguret, ktoré sú skvelým miestom na kempovanie. Krásne výhľady na galériu, krásne výhľady do doliny. Dostať sa sem nie je nijako náročné, trasa je taká luxusná šotolinka. Tretí deň, parádne ránečko a hneď parádny offroadík smerom na Monte Jaferau, k rovnomennej pevnosti, ktorá je najvyššie položenou talianskou pevnosťou. Už som to spomenul, trasa je otvorená pre auta, motorky a inú motorovú háveť iba v stredu a sobotu. Je to bezproblémová šotolinka, zablúdiť tu nie je kde. Stará vojenská cesta je dobre udržiavaná. Autom sa vieš dostať až na vrchol pevnosti Forte Jaferau do výšky 2775 metrov nad morom. To by som už ale nerobil, keď je pekné počasie, bude tu veľa motoriek a nebudeš mať veľa miesta na otočenie sa. Výhľady sú ale brutálne. Pevnosť bola postavená v roku 1896 a uvidíš z nej časť trasy, po ktorej si sa sem dostal. Plus z druhej strany uvidíš lanovky a trasu, po ktorej budeš schádzať dole. Alpské kulisy navôkol sú tiež mega. Deti som odtiaľ nevedel dostať preč, lebo ich veľmi fascinovalo chodiť po ruinách a objavovať skryté miesta. Bolo to trošku nebezpečné,
lebo vidieť, ako sa to všetko rúca. Anyway, zjazd dolu bol zaujímavejší ako cesta hore. Klesanie po podlanovky je dosť strmé, miestami až 27%. Pozor na uvarené brzdy. Je fasa mať plug-in hybrid, lebo tento krásne dával elektromotorom. Keď sme klesli ku hranici lesa, parádne nám sadla pauzička v tieni, lebo toto bol skoro celý deň na slnku. Vysoko v Alpách síce nebolo veľa stupňov Celzia, no slnko pieklo statočne. Ale bolo to fasa len tak si sedieť, osviežiť sa melónom a sledovať motorečky, autíčka, ako jazdili okolo. Skvelý pocit byť medzi podobne pošahanými ľuďmi. Neskôr sme zliezli do Bardoneky a odtiaľ na trasu smerom na Col del Sommelier. Za Rochemoles pri Potločiku nájdeš super miesto na kempovanie. Hneď pri ňom je mytnica, kde sa platí vstupné pre výjazd na Sommelier. Ale to sme si nechali na druhý deň. Hoci je možné ísť kempovať aj vyššie po trase, sú tam krajšie miesta, ale ja som mal v pláne ráno vstať a ísť hneď hore a kemp baliť až pri ceste späť. Tak som si mohol v kľude spraviť raňajky a aj jedlo pri ceste naspäť. No a jeep nebol natrieskaný vecami. Štvrtý deň. Col del Sommelier je veľmi vychytané miesto. Trasa nie je prístupná vo štvrtok, platí sa mýto, auta to majú za 8 eur. Platba iba cash. Keďže je to známa trasa, chcel som na ňu vyraziť čo najskôr z rána. Ľahšie sa to vymyslí, než zrealizuje, keď cestuješ s deťmi. Ale viac menej sa podarilo. Keďže bolo pekne, premávka bola veľká, je to ale jednosmerka, tak sa priprav na uhýbacie manévre a cúvanie. Toto už bola miestami náročnejšia trasa, dávali to aj bežné auta, ale tie už museli utrpieť nejaké škody. Sprvu je to krásna šotolinka, neskôr viac prachu z rozomletých kameňov, no keď prídu prvé vracáky, vtedy začne najväčšia sranda. Šofér nič náročné, no je potreba dať pozor na veľké šutre, nech neoškriž auto. Kedysi to celé bola asfaltka. Zvyšky asfaltu ešte vidieť nedaleko pred vrcholom. Hore bol totiž ľadovec a lyžiarske stredisko. Keďže sa ľadovec roztopil, v roku 1980 došlo k ukončeniu prevádzky, tak započala premena tejto cesty na offroad štreku, ktorú dnes poznáme. Určite stojí za to sem ísť. Výhľady, trasa, rôzne miesta na oddych popri ceste, no a je to jedno z najvyššie položených miest v Európe, kam sa dá dostať autom. Cez 3000 metrov nad morom. Bolo to pekne počuť na dvojtaktoch, ktoré sa sem štverali, ako im to nesedí, že halo, kamo, prešteluj karburátor. Na vrchole bol sneh, čo decka extrémne ocenili, aj jazierko s ľadovou vodou. Je krásne, ako tu človek vnímal počas jedného dňa obrovskú zmenu okolia. Začneš dole v lese a stúpaš nahor cez zelenú planinu, neskôr mix so skalami, až dôjdeš na hranicu snehu. Paráda! Na trase sa nachádza aj chatari Fujios Cafioti. Dá sa tu tuším aj prespať, keď si zabezpečíš rezervačku dosť skoro. Nedaleko sú vodopády, pod ktoré sa vieš po krátkej prechádzke dostať. Veľa aut došlo iba po tento bod, lebo tu začínajú serpentiny, takže ak sa ti bude dole zdať, že fúha, toto bude hrozná nuda v nekonečnej kolone, ono sa to uvoľní. Praktickou vecou je pramen s pitnou vodou, ktorý určite neminieš, ak by si to chcel využiť. A tak sme zliezli opäť tam, kde sme ráno začali. Neviem, koľko kilometrov má trasa, ale daj si na ňu celý deň, nemá zmysel ísť iba hore, odfotiť sa a padať dolu. Navarili sme si, zabalili sme stan plus všetko okolo a šup do Valle Argentera, krásneho zeleného údolia, kde nás síce chytila búrka, bolo tu krásne, až sme si nevedeli vybrať, na ktorom mieste chceme stanovať. Jatý deň. Zobudili sme sa teda v krásnom údolí a všetko bolo mokré. Nevadí, mali sme čas, na dnes nebolo v pláne veľa offroadu. Valle Argentera je miestom, kde chodí stanovať množstvo ľudí, akože naozaj veľa. Sprvu začne asfalt, ktorý sa neskôr premení na šotolinku, môžeš sem ísť s hociakým autom, nepotrebuješ ani štvorkolku. Dáš to aj s karavanom. Nejedná sa totiž o žiadnu offroad trasu. Salaše a kravy sú jasná vec, sú to aj miesta s odpadkovými košmi. Keď chceš trošku pokoj od ľudí, choď kempovať na čo najvzdialenejší koniec údolia. Všetko krásne zelené, pretkané osviežujúcim potokom. Úplný luxus, žiaden bordel. Nechápem, prečo sa takto nevieme správať aj u nás a prečo u nás nemôžeme kempovať, kde sa nám zachce. No nič, presun do Francúzska k tunelu Parpaillon, ktorý je zavalený a autom sa ním prejsť nedá. K tunelu sa vraj v pohode dostaneš zo strany od Embrunu, ale my sme šli z opačnej strany od dediny La Condamine-Châtelard. Tam je zábrana uložená cez celú cestu s informáciou o tom, že je tunel zavalený a cesta je neprejazdná. Všetko len vo francúzštine, ale OK. Zákaz vjazdu tam nebol spomenutý. Tak sme zábranu dali nabok a šli ďalej. Zábranu sme samozrejme vrátili späť. Cestou sme stretli pár ľudí, keď som sa pýtal na to, či tu môžeme byť, tak oh oui, no
problém. Cesta nahor k tunelu ale bola zjavne vyjazdená iba od motoriek a bicyklov. Autá už tadiaľto veľmi nejazdili, teda nahor do samotného priesmiku. Cesta lesom bola fajn aj pre obyčajné auto, keď rád kempuješ na divoko, určite navštív toto miesto, aj keď nie si offroadiak. Ísť cez priesmik už bola väčšia sranda, nielen kvôli svišťom navôkol, ale tu už bolo nutné šoférovať, vyhýbať sa kameňom, kolesami tesne okolo okraja a tak. Až k tunelu som nedošiel, dalo by sa, ale nechcel som riskovať. Jeden úsek vyzeral tak, že keby som po ňom poskákal, asi by sa aj chcel zrútiť. Veď o tom svedčila kopa random popadaných šutrov, ktoré to v pohode rozkotúdalo až dole do doliny. Tak otočka, dole do doliny, kde sme zažili tiež nádhernú stanovačku. Prišli aj nejakí ďalší Francúzi, tak som sa aspoň podozvedal viac. Tunel pravdepodobne nebude mať kto opraviť, lebo je na hranici dvoch kantónov, aj tak sa nikomu nechce investovať do opravy samotnej cesty. Ale motorkou to zatiaľ ešte v pohode dáš. Čo sa týka kempovania v doline, ak chceš oheň, donies si vlastné drevo a vodu. V blízkom okolí nie sú stromy a v letných mesiacoch, keď je sucho v potoku, nemusí byť veľa vody. Šiesty deň. Dávame si na čas, pretože až dnes sme si chceli prejsť offroad cez tunel Parpaillon, no zosuv nám zmenil plány. Takže to bol iba presun na Fort Central du Col de Tende. Pomerne zachovaná pevnosť, môžeš tu stanovať, dostaneš sa sem aj bežným autom. Pekný zážitok, bolo tu veľa ľudí. Siedmy deň. Odtiaľ sa hneď ráno napojíš na severnú ligurskú cestu alebo ináč Alta Via del Sale, teda soľnú cestu, ktorou kedysi prevážali soľ od mora do vnútrozemia. Toto je tiež veľmi známa cesta. Sú tu preto striktné obmedzenia, čo sa týka toho, koľko aut, motoriek, bicyklov a tak ďalej sem v jeden deň pustia. Navyše, motorové vozidla majú zákaz vjazdu v utorok a štvrtok, navyše tu môžeš byť od 8 rána do 8 večer, posledný vjazd povolený o 18:00. Takže určite sa sem nechceš trepať, aby si zistil, že niečo z toho nesplňaš. Preto odporúčam registrovať sa cez internet, linky dám do popisu. Vstupenka pre auto je 20 eur. Maximálne sem pustia za deň iba 40 aut a 50 motoriek. Pozor aj na to, z ktorého smeru si vstupenku kúpiš. Pri vstupe dostaneš papierik, nestrať ho. Môže ho od teba hocikto chcieť a skontrolujú ho aj na konci trasy. Tak by si mal nápad, že obídeš mytnicu, lebo dá sa. Na tejto trase je práve ten kamenný ikonický vracak, okolo ktorého je už ale zákaz lietať s dronom. A veľmi si ho ani nenafotíš, lebo trasa v tomto úseku je regulovaná semaforom a áno, je tu dosť úzko. Trasa ale nie je náročná, zvládne to hociaké auto s pohonom 4x4. Terénnym autám stačí len zadok. Skrátka, nie sú tu žiadne náročné úseky. Jazdecky aj vizuálne je to ale veľmi pekné divadlo, ktoré končí v prekrásnom lese. Odtiaľ šups na Lágody Garda a ďalší deň sme spali už doma. Aké auto alebo motorku potrebuješ? Celý tento offroad trip by som ani offroad tripom nenazýval. Išlo o upravené cesty bez asfaltu. Naozaj to dáš na hoci čom, záleží od počasia. OK, na Parpaillon by som sa len tak netrepal, ale fajn. Bežné auta budú potrebovať nejaký systém pohonu 4x4, ale ak máš naozaj terénne auto, štvorkolku ani nezapneš. Teda pokiaľ neskúšaš nejaké hlúposti, lebo si večné dieťa, takže áno, párkrát som pripol predné kolesa. Offroad úpravy tak nepotrebuješ žiadne. Ak by bol záujem video o tom, čo ako vozím v jeepe, na takýchto tripoch, prosím žiadosti dole do komentu. Motorky zase podľa chuti. Záleží na tom, aký komfortný presun chceš mať, alebo či plánuješ kempovať. Lebo najby bolo čosi z kategórie veľkej GS, čo sa týka komfortu. Dáš kufre a kempovanie a diaľnica sú v pohode. Najradšej by som si to ale dal na niečom ako Yamaha 7 Kilko Tenere, ale to už by som si sem ťahal radšej na vozíku. Ľahšie motorky mi nedávajú zmysel. Tu nemôžeš páliť, ale aha, ja na to mám, ja si trénujem na rally. Bude okolo teba veľa ľudí a keď niekoho naštveš, dôjde k tomu, že tieto trasy zatrhnú. Stretneš tu naozaj rôznorodé autá a motorky okrem nových Defenderov. Fakt, nestretli sme ani jeden. Paradoxne staré boli asi najčastejším autom. Jeepy, Toyoty, nové i staré, no mix všetkého. Medzi motorkami bol jednoznačný top Tenerka 7 Kilko. To je myslím odpoveď na množstvo debát. Budget. Rátaj s tým, že benzín je drahší, akože naozaj drahší než u nás. 2,20 v pohode. Talianske diaľnice tiež nie sú najlacnejšie. Spali sme na divoko, nie preto, lebo som chcel ušetriť, ale preto, lebo sme chceli. Aj sme si varili sami občas, reštaurácia a tak. Mýta na offroad trasách sú iba smiešný dodatok k celkovej cene. Takže cenu tripu si zrátaj podľa kilometrov a spotreby, plus nejakých 150 eur za diaľničné poplatky a tak. Keď si varíš sám, tak jedlo stojí ako doma, ubytovanie podľa chuti. Dokopy sme spravili zhruba 3000 km pri priemerke 9,5, rátal som, že to bude 15. Jeep milo prekvapil, lebo offroad a diaľnice sú asi to najhoršie, čo sa spotreby týka. Jeep som nemal kde dobíjať, ale aj tak si to hybridný pohon dával často čisto na elektrinu. Offroad Alpy sú skvelý zážitok, aby si z nich mal maximum v rozumnom čase, potrebuješ
si ich správne naplánovať. Nejde o nič náročné, nepotrebuješ super fasa mega offroad car alebo na komplet dotunenú motorku. Sadni a choď objaviť tento kúsok Európy. To vie, dokedy to ešte bude možné v takejto pohodičke bez značných obmedzení. Arrivederci!